precel, Mandro. No. Pojď. Se ještě otázka, či dá smrtnit. Počkej. Do piče.
Čaute, ahojte. Falu sa mi dúdajte. To je pro moje OnlyFans. Dobre, jeb na to. Čo ho dáš? Dávnilku napaj, celú potom. Natočím aj ja niekedy. Keď zistím, jak sa robí túto mašinu. Čo? Keď zistím, jak sa robí túto mašinu. Ma strašíš gombiť. A to vím, ale jak si to dám do mojej Motorola. Koko, nerob, ja sa nenapnem. Do mojej Motorola. To tam nechám. Nechaj mne jedno, mám piči. Aspoň nebude to video oné. O lese. Aj toto si tam natočím, všetko. Ja ešte naučím. Nemusíš. I ale keď ty mi to tam malé prenastavoval, báš jak. Dobre, ideme. To je ľahký prevod, ide prvý. Mišo nekde, tak on tu má rekordník. Tak tam to ide. On je pachol nekoľko tak. Prvá točka sa bráni. Choď, Mišo. Jednu hánkami pestiama. No choď to aj preto. Choď, choď. Ani ale ako to je zákeze. Opa! Ja som to natočil inak, no. A máš kere na videu. Jebá sen. Sorko, sem nešto. Čo ja idem, daj to. Kubo to klasicky nechal v prvej zákrute.
It was at this moment that he knew. He fucked up.